Pekný večer, milí diváci. Dnes sa v našom športovom rozhovore porozprávame so šachistom Norbertom Zamborom. Pekný večer. Skúsme začať o tom šachu. Aký je to šport? Ako sú na tom košickí šachisti? Akú ligu hrávajú? Prípadne trošku do histórie. Tak šport je to veľmi pekný, alebo šport je to veľmi ťažký, hra je to veľmi pekná. Teraz v októbri nám začala najvyššia šachová súťaž družstiev, šachová extraliga, ktorej družstvo UPJ Košice je pravidelným účastníkom, aktuálnym majstrom Slovenskej republiky. V extralige máme dokonca dve družstva. Jedno, povedzme, ktoré má ašpirácie tie najvyššie a jedno, v ktorom dostali príležitosť mladí šachisti. Je to naše Bčko, ale ešte raz opakujem, účastník najvyššej šachovej súťaže družstiev. Sú nejaké kategórie, čo sa týka vekovej kategórie, prípadne nejaké výkonnostné triedy v šachu? Výkonnostné triedy sú. Najvyšší šachový titul je titul Weltmeister. Je to medzinárodný titul. O stupienok nižšie je titul Medzinárodný majster a ešte o stupienok nižšie Majster FIDE. Vekové kategórie sú, tak ako aj v ostatných športoch, dorastenci, juniori, tak ako aj v ostatných športoch. Nič extra. Poďme trošku k stratégii a taktike tohto športu. Trošku priblížiť našim divákom. V krátkosti snad len toľko, že šach sa študuje roky, nedá sa naučiť za týždeň, za mesiac, ani za 2 roky. Niektorí sa ho učia hrať. Vlastne každý sa ho učí hrať celý život. Je to hobby na celý život a je to aj predmet štúdia na celý život. Ako sa určuje rebríček? Ako je v tenise ATP, takisto je aj rebríček v šachu. Skúsme na túto tému trošku objasniť. Rebríček existuje, číselne sa vyjadruje sila hráča. Čím vyššie číslo, tým silnejší hráč. A to číslo alebo ten rating sa mení podľa toho, aký výsledok urobím s akými silnými hráčmi. Čiže na to sú matematické vzorce a výpočty a proste to sa vypočítava. Čiže ešte raz, číselné vyjadrenie sily hráča určuje to, ako vysoko je v rebríčku. Z čoho pozostáva taký tréning šachistu? Hej, je to pre niektorých možno trošku úsmevné. Hej, taký bežec potrebuje nabehať množstvo kilometrov. Z čoho pozostáva taký tréning šachistu? Štúdium šachovej literatúry, riešenie diagramov, hranie praktických partií, štúdium vzorových partií. Je tam potrebná nejaká fyzická kondícia? Predsa len šach sa hrá niekedy hodiny. Takže človek musí byť aj trošku sa dokázať sústrediť a prípadne mať nejakú kondíciu? Ak je fyzická kondícia, je to len na prospech veci, pretože vzhľadom na to, že je to dosť veľká psychická záťaž, tak v prípade, že človek je aj fyzicky dobre vybavený, tak je mu to len na prospech. Aké predpoklady musí mať hráč? Vieme, futbalista, atlét, to je jasné, hej, rýchlosť, vytrvalosť. Predsa toto je trošku o inom. Skúsme, aké predpoklady, aby sa z neho mohol stať nejaký Weltmeister, prípadne nejaký dobrý hráč. Tak, ak sa bavíme o tých najvyšších tituloch, že Weltmeister alebo že silný hráč, tak určite nejaká miera talentu tam musí byť, ale na prvom mieste snáď pracovitosť a schopnosť pracovať systematicky a systematicky sa zlepšovať, respektíve ísť za svojím cieľom, ale určite aj nejaká aspoň základná miera talentu alebo prírodzená miera talentu tam potrebná je, pokiaľ sa bavíme o najvyšších tituloch šachu. V čom spočíva ten talent? Je to ako niečo mať talent na matematiku, alebo je to kombinatorika? V čom spočíva tento šach? Tak asi je to kombinácia nejakých voľových vlastností s vlastnosťami intelektuálnymi, ale aj morálnymi. To znamená pripraviť sa na dlhoročnú prácu, systematickú. Je o tento šport záujem zo strany mládeže? Popularita šachu určite rastie vo svete a prichádza to postupne aj ku nám na Slovensko. Vďaka internetu a vďaka nízkym nákladom na tento šport je v podstate šach predurčený na vysokú popularitu. Nie každý si môže dovoliť hokej vzhľadom na to, ako finančne náročné je technické vybavenie, ale na šach naozaj stačí veľmi málo a ešte raz ten internet veľmi šachu prospieva. Ku nám to ešte len ide, ale verím tomu, že za 2-3 roky to pocítime a uvidíme. Súčasná situácia je taká, že mladých šach určite zaujíma, baví ich. Nie každý pri ňom vydrží vzhľadom na to, aký je to náročný šport, ale určite nie každý ho berie ako šport, niekto ho berie ako zábavu a ako zábava je to tiež veľmi príťažlivé aj pre mladých. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor aj vám, milí diváci, a zajtra. Dovidenia.